Zdravím všetkých sledovateľov. Tu je Lefty z Leftyho zbrojnice, a.k.a. Lefty's Armory. Dnes tu mám P09F Nocturne, ktorá je pokračovateľom známej P09 a P07. P09F je full size a P09C je vlastne kompakt, ktorý nahradzuje staré označenie P07. Na zbrani je osadený kolimátor, Defender 3.0. Máme tu svetlo Light s laserom, je to Light Mini. Ja som vyhodil dekoker a dal som si sem poistku. Inak je zbraň štandardná, nerobil som žiadne iné úpravy. Prečo vlastne robím toto video je to, že mám k nej aj sadu malorážkovú, ktorú si ukážeme a ukážem vám, jak je jednoduché si vlastne z deviny urobiť malorážku. Tak poďme na to. Takto vyzerá sada. Je tu návod na použitie, je tu záver, komplet s pružinou, ja som si vybral so závitom. Mám kompenzátor a prechodku od krutého. Tu je 22-kový vypúšťak záveru. A tu sú dve pružiny. Jedna pružina je modrá, tá je na subsonické strelivo. Červená je na vysokorýchlostné a štandardne, čo je osadená v závere, je čierna na normálne strelivo. K zbrani sú dva zásobníky. Vlastne k sade sú dva zásobníky a sú veľmi kvalitné a pevné. Poďme si ju pekne spolu rozobrať. Ja už som si vyhodil tu na kolík, pretože ide ťažko. No a takto sa vlastne len rozpolí. A jediné, čo musíte spraviť, je zobrať si 22-kový záver. Takto tam nasunúť. A zobrať si malorážkový vypúšťak k záveru. To je všetko. Zasuniete, hotovo. Skontrolujete. Hlavenie bez náboja. A takto rýchlo si vlastne zmeníte z deviny na malorážku. Môžem aj doporučiť. Tá zbraň 22 skoro vôbec nekúpe, je to super na učenie partneriek alebo na lacné trénovanie. Ja osobne som 9 mm kaliber nikdy nechcel, ale keďže robím kurzy, tak som musel kúpiť pištol, ktorú policajti majú, ktorá je na skúškach, aby som tých ľudí naučil príprave vlastne na zbrojné preukazy demontovať, vyskúšajú si ju aj na kurze, na strelnici, takže ja si myslím, že je to veľmi dobrý pomer cena na túto zbraň aj s touto sadou. Pretože nič som nenašiel takéto. Jediné, čo som našiel, bol vlastne Glock, ktorý ešte robí niečo podobné. Ale myslím, že sa to už nedá zohnať. Ale viem, že to robil Glock.